Vítajte na farme Petrov Majer. Moje meno je Peter Bogár a venujem sa chovu kôz a výrobe výrobkov z kozieho mlieka. Ako vidíte, nachádzame sa na farme, kde sú dva druhy kôz. Biele za mnou sú sánske kozy, ktoré sa vyznačujú veľmi vysokou úžitkovosťou, veľmi kvalitným mliekom a sú vhodné na celoročný chov, to znamená celoročnú produkciu mlieka. A hnedé naľavo odo mňa sú anglonúbijské, ktoré sa vyznačujú tým, že ich mlieko sa veľmi podobá kravskému chuťovo, s veľmi vysokým obsahom tuku, ale sú vhodné iba na sezonálny chov, to znamená, že od nejakého februára do konca októbra. Chovu kôz sa venujem zhruba 10 rokov. Začalo to tým, že môj syn mal zdravotné problémy a potrebovali sme mu pomôcť posilniť jeho imunitu. Kamarát mi poradil, že kozie mlieko je najlepšie na to, aby sme proste pomohli tomu chlapčekovi, aby bol zdravý. Takže som si kúpil jednu kozu, potom dve, potom tri, potom som si povedal, že keď už mám 3 kozy, tak začnem niečo vyrábať. Tak som si na internete našiel nejaký recept na syr, ten som potom rozdal, každý mi hovorí, aký dobrý, správ mi ešte. Potom z toho vzniklo to, že už tých kôz bolo málo a keď som už vstával ráno o 6, aby som nakrmil 3 kozy, tak som si povedal, že budem mať 5, 6, 7, 8. A takto pomaličky sa to nejakým spôsobom vyvinulo. Dnes ich je zhruba 35, s tým, že medzičasom som stihol aj postaviť schválenú mliekáreň európskeho štandardu, to znamená, že som schopný vyvážať do celej Európskej únie. Vyrábame zhruba 20 druhov rôznych produktov, čisto kozích, s tým, že ten sortiment sa postupne rozširuje. Pre mňa je najdôležitejší welfare pre zvieratá, to znamená, aby sa cítili komfortne. Vždycky musia mať suchú podstielku, nemôžu byť na slnku. Vodu im napríklad v zime dohrievam, takže dostávajú vlažnú vodu. Čo sa týka chovu kôz, pristupujeme k tomu tak, že používame GMO-free soju. Kupujeme všetky krmivá, nemáme možnosti dopestovať, lebo nemáme tuto v okolí Senca voľnú ornú pôdu. Takže kupujem vlastne lucernové seno, horské lučné seno. Ja som si sám navrhol zloženie jadrovej zmesi, teda neobsahuje antibiotika a rôzne rastové stimulátory.